Ahojte. Nej, bravo, Samko. Čo bravo? No, Majo mi hovoril o Viedni. Jaj, jasné, dík. Tešíš sa, čo? No tak ako, majú tam dosť náročný program, bude ťažké sa tam udržať, ale... Tak nehovorím o študentskom živote, ale o nočnom, viedenskom živote. No, tak o tom nič neviem. No ale prosím ťa, netvár sa. Ne, fakt? Samo, vieš, akú máš šancu? Vieš, koľko je vo Viedni? Barov, diskoték, podnikov, celá jedna štvrť sú nočné kluby. Celá štvrť? No, čo je oproti tomu? Bratislava, Paríž, New York. Každý večer v roku môžeš ísť do iného podniku a nikdy nepôjdeš do toho istého. Tam sú podniky, ktoré nezatvárajú o tretej, ani o pol piatej, ale nikdy. Aha, no tak ja budem veľa makať v škole, takže mi moc času asi neostane, no. Ale prosím ťa, kedy chceš žúrovať, ak nie teraz, keď si mladý? Čak vo Viedni žúrujú so žiakmi aj profesori. Nepreháňaš trochu? Trochu áno. Nikdy nepreháňam. Vy čo tu takto schôdzujete? No, schôdzujeme o Samkovom gimpli. Áno, práve sme rozprávali Samkovi, aké to bude mať vo Viedni veľmi ťažké. Ale v konečnom dôsledku to bude stáť za to. Ale neodrádzajte ho. Nepočúvaj ich sami, uvidíš, že to bude v poriadku. A okrem školy si nájdeš čas aj na zábavu. Uvidíš, stretneš kopu úžasných ľudí. A vidíš, Samko, mama má pravdu. Občas sa treba vedieť aj zabaviť. No, len aby bolo kde. Lebo Viedeň je vyhlásené mesto nudy.